Dnes vám vysvetlím správnu bežeckú techniku. Nakoľko sa na nás dnes dievčatá vykašľali, pozval som si dvoch krásnych modelov. Okolo seba môžete vidieť neskutočné množstvo bežeckých štýlov. Ale ktorý je ten správny? Nesprávny bežecký štýl môže v lepšom prípade vyústiť do zlého pocitu z behu, čo tiež nie je výhra, a v tom horšom prípade až k zdravotným ťažkostiam. Pri behu si dajte pozor na 4 veľmi dôležité veci. Tou prvou je držanie tela. Samotné vysadenie panvy vás dostane do polohy, v ktorej si neničíte kĺby. Panvu dostanete do správnej polohy, keď si predstavíte, že vám niekto strčil prst do zadku. Takzvaný sedavý štýl behu vás nutí k štýlu, ktorý je neprirodzený a energeticky náročný. S tým súvisí aj pozícia ťažiska. Ťažisko sa pri behu nachádza v hrudi a doslova nás predbieha. Pre zachovanie kinetickej energie nikdy nedošlapujeme pred naše ťažisko, ale vždy na jeho úroveň. Energia tak zostane efektívne využitá. Ďalšou veľmi dôležitou vecou je došlap a odraz. Pri správnej práci s ťažiskom a panvou sa pri behu vyhnete dopadu na pätu, ktoré až trojnásobne preťažuje vaše kĺby. Namiesto toho sa snažte dopadať na celú plochu chodidla a minimalizovať dobu kontaktu nohy so zemou. Tou poslednou je držanie rúk a držanie hlavy. Beh má pôsobiť uvoľnenie. Pozerajte sa dopredu, nie pod seba a hlavu zbytočne nenakláňajte do strán. Lakeť držíme v 90 stupňov uhle a mal by počas celej doby mieriť maximálne na panvu, nikdy nie pred ňu. Pre behu hýbeme iba ramenom a to stretne predozadným pohybom. Vyhýbajte sa nadbytočnému, rovnako ako nedostatečnému pohybu rúk. Milí priaznivci behu, nezabúdajte na nasledujúce veci. Ťažisko sa pri behu nachádza v hrudi, má smerovať dopredu. Panva má byť odsadená, aby ste v tom behu nesedeli, a došlapujete presne pod svoje ťažisko na celú plochu nohy. Vyhýbajte sa došlapu na pätu. Nezabúdajte mať ruky v pravom uhle, mať ich uvoľnené, nekosiť s nimi a hlavu vždycky mať spriamenú vpred. Vtedy budete mať lepší pôžitok z behu. Ak sa ti video páčilo, daj nám like a odoberaj náš YouTube channel. Klikni subscribe. Ale hlavne sleduj náš Facebook, pretože pre teba chystáme bombové veci.